No ale keď vidíš napríklad niečo plesnivé, nejaký roh, tak hneď ťa to, že to tam nemôže byť. Nie? Ale aj keď je naprašené na zemi, tak hneď chytáš vysávač do ruky? Asi nie. Tak, nie. Tak pardon, že do toho skočím na tie technológie tak, že Viktor nám teda zaviedol do domácnosti ten vysávač, čo sám vysáva. Je to úžasné. Tú rumbu. Tak. Je to úžasné. Značku, aby sme dali. No a teraz vlastne ona je zaparkovaná a ja som nevedela, keďže ja som technologicky nie vôbec zdatná, tak ja som nevedela, že to sa dá cez nejakú aplikáciu z mobilu púšťať. Fantázia. A ja ležím chorá doma, som bola 2 dní chorá a on letel niekam do Francúzska na Bojard a sedí v lietadle a frajeril tam pred nejakou babou, vedľa ktorej sedel, že sleduj, ja teraz doma čajke pustím vysávač. A zrazu... A ja ležím v posteli, že... A zrazu z obývačky, že... že čo sa deje? A prišla mi SMS-ka. Pomoc! Útočí na mňa vysávač. On sa sám zapol, ja ešte stále ležím. Mikinku, čo sa deje? Ja som sa zlákla vtedy. Niekde nad Francúzskom mi vypol vysávač. No. Dobre, ale zdá sa mi, že Viktor už si v presile. Ty mu naopak, aby sme mu trošku vrátili. Tiež robíš niečo takéto? Ako, v čom si... Nemám to ako robiť. V čom si pred ním? Pred ním vždy sa ráno skôr budím a fotím si ho, keď spí. Aha. Rôzne časti tela potom tak dokreslujem a tomu rovno predtým, než sa zobudí, pošlem do SMS-iek a on mi Vikinko, zobuď sa, máš SMS-ky. A on sa tak pozrie a tam sa vidí tak rôzne dokreslený a tak. Väčšinou mám otvorené ústa. A to sú také tie fotky, že... Každé ráno mám otvorené ústa. A vyliez a tak, čiže tak tvoje. Aj chrápe? Už nie. Normálne chrápal si zo začiatku. To sa dá odnaučiť? Očividne. Schudol, tak prestal chrápať. Schudol som a ja si myslím, že som prestal chrápať, keď som prvýkrát spal u teba. A v tú noc si ma deložovala do vedľajšej miestnosti. Že, prosím ťa, môžeš ísť vedľa, to sa nedá vydržať. Že hovorím, fíha, takýto morez, na toto nie som zvyknutý, ale dobre, proti gustu, OK. A potom som podľa mňa prestal chrápať. Že som si vstúpil do toho hrdového svedomia. Nie, akože ja som inak veľmi slušný hostiteľ, že nechám človeka spať vedľa mňa, ale keď chrápe, ja sa potrebujem vyspať. A hovorím si, ja sa budem sťahovať, alebo on sa bude sťahovať. Sťahuje sa ten, kto chrápe. Ale aspoň si mu ponúkla dáta, nie? Dáta som mu ponúkla. Pomerne rýchlo musím povedať. Áno, vygooglil som si.